Predivné bobule. V predivnej úlohe hlavný mar. Jako? Ty to jedli proste, tak si potrebuješ zápisy, ak ty to po nejakej dobe neščervená, tak si potrebuješ potom peru, ak ani to po nejakej dobe, tak jazyk skúsiš a jak nič, tak by to malo byť jedlo, hádam sa ti nič nestane. Takže prvý kontakt s bobulami, jak sme sa to učili, hneď do papule. Čaute. Ahoj. I'm feeling high. Upozornenie. Všetko, čo ste videli v tomto videu, vyskúšajte doma.